Tento cvik budem stále opakovať, pretože je natoľko účinný a vždy, keď vás stretnem, napríklad v hoteloch, alebo ja neviem, na ulici, v reštaurácii, v obchode, áno, komunikujete mi, že vás bolí chrbát a mňa takisto, pokiaľ veľmi dlho sedím za počítačom, takže znamená, že vždy, keď už pociťujem nejaké napätie, nájdem si nejakú takúto oporu, stenu, o ktorú sa opriem tak, že si sadnem ako keby na pomyslenú stoličku, najlepšie nohy mať v pravom uhle, stavec po stavci pritlačiť celú chrbticu s ramenami aj s hlavou k tejto opore, vydržať tak aspoň 1-2, maximálne stačí aj 3 minúty, ale k tomu sa treba naozaj prepracovať, zároveň posilňujeme stehná, zároveň vlastne chrbtica sa vlastne stavce mierne ako keby uvoľňujú a tie platničky nasávajú z okolia tú tekutinu a tým pádom sa regenerujú. No a keď nevydržíte v tejto polohe, môžete ísť kľudne takto vyššie. Napríklad moja mamka, ktorá má 88 rokov, takto cvičí práve v takejto vyššej polohe a verte tomu, že aj tam už komunikovala, že ju menej bolí chrbát. Nezabúdajte na toto pravidelné cvičenie a pokiaľ chcete osobne zažiť taký víkend, kde budem ja práve ukazovať nielen takéto cvičenia, ale aj iné, tak sa môžete prihlásiť na odber noviniek, ktorý ten vlastne formulár nájdete na www.zora.sk a prednostne sa dozviete, kam ideme. Majte sa krásne, ostaňte zdraví.